Na námestí v Kovačici sa konali vianočno-novoročné trhy, ktoré sú jednou z vianočných aktivít, ktorú už každoročne organizuje turistická organizácia obce Kovačica, a tohto roku sa uskutočnili po 9. raz. Vystavovatelia mali príležitosť ukázať svoju zručnosť a talent, malí výrobcovia predávali svoje výrobky a návštevníci si mohli nakúpiť novoročné ozdoby a ozdoby na vianočný stromček, ako aj rôzne sladkosti. My už pravidelne, no keby nebola tá nešťastná korona, tak toto by už bolo 10. krát, že robíme. Teraz je 9. krát vianočno-novoročný jarmok. Tak akože tu nie je tradícia, ale už pomaly máme malý jubilej. No máme, oklame vás, dá sa mi, že máme 55 stánkov. A teraz na niektorých stánkach je po jeden vystavovateľ, na niektorých je po 5, tak znamená hrubo okolo 100 ľudí tu vystavuje v tomto momente. Predávam prírodnú kosmetiku aj sviečke, isto kerie sa na prírodnej bázi. Spokojná som, doteraz tak počlo, ale zateraz som spokojná. A význam má to, že pán myslím, že je pekne, že je taká vianočná atmosféra, aj prídu to veľa detí, tak prajem veselé Vianoce, veľa úspechu a šťastia. A my sme dnes prišli na tento vášor, sme sa prihlásili ako humanitárna organizácia, že by sme zozbierali peniaze, konkrétne za jednu dievča Zoricu. K tomu nám pomáhajú predškolská ustanova Kolíbri. To sa také voľaké veci, ktoré je rodičia s deťma doma narobili, a dnes učiteľke sa tu, ktoré budú to predávať. Aj my sme tu stol popri ich ako organizácia. Peniaze, ktoré my zozbierame, budú za našu organizáciu konkrétne, že by sme mohli aj my fungovať, lebo sme ako neprofitná organizácia. V to, čo sa týka tohto bazáru, páči sa nám, zateraz je všetko dobré, vyložili sme, mali sme dosť takých narobených vecí, najmä sa mi páči to, čo narobili rodičia s deťmi, lebo stvarne sa veľmi potrudili, že by to pekne vyzeralo, a ja sa teším k tomu, že sa aj peniaze nazbierajú, že bude, ako povieme, úspešne. Konkrétne teraz veľa ľudí vyšlo, tak ľudia teraz budú môcť tu vidieť šakovo, jedni s druhýma sa aj družiť, posle tohoto všetkého, čo nás snašlo. Cíti sa tá už ako vianočná atmosféra, aj ľudia, ja myslím, že to všetko sa im páči, aj budú si môcť tu kúpiť šakovo, čo im potom bude ako uspomena na toto všetko. V rovnaký deň Dedo Mráz prešiel ulicami Kovačice a Padiny. Dedo Mrázovia od 10 hodín doteraz do takej druhej defilovali ulicami Kovačice, a detkám priniesli to, že deti najviac zase chcú, maškrty, sladkosti, cukríky, čokolády. Okrem tohto jarmuku 29. decembra už organizujeme delenia novoročných balíkov pre najmladších spoluobčanov. Bude tu divadelné predstavenie pre nich, ohňostroje a všeličo zaujímavé. A potom už o 2 dní ideme dočkať nový 2023 rok. Tak akože tiež tu na námestí má byť koncert Negro Band, aj DJ, tiež ohňostroje a tak ďalej. Vianočno-novoročné trhy v Kovačici obohatil program, na ktorom vystúpili recitátori a chór Základnej školy mladých pokolení Kovačica, chór ženského spolku Kovačica, kovačických penzistov a cirkevné zhromaždenia. Manifestáciu otvorila predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková a o 17. hodine vypúšťali aj lampióny priani do neba, ktoré predtým rozdelili občanom.